ktorý na seba maká, spevom doslova žije a prišiel dneska zachrániť svet. Tibor Ďurčík. Nie som nejaký nadšený z toho, čo som dostal od poroty. Hlavne od Ondreja. Píseň, kterou zaspíváš, takže při ní skoro umíráš a pláčeš. A hned na to, co skončí, tak ty uděláš... Podľa mňa bol tak šťastný, že už to mal za sebou, tak sa začal usmievať. A on je taký usmievavý typ. Ja som fakt úplne 100% spokojná. Nechcem sa dostať do toho, že by ľudia zo mňa urobili nejaké lízatko alebo takého odcukrovaného človeka. Kože to si ty. Krásavec. Mám takú hlavu. Ja proste chcem postúpiť ďalej kvôli tomu, že viem spievať vybresnú pesničku Save the World Tonight. Vlastne v refréne sa pýtaš, kto ide zachrániť tento smutný a osamelý svet. Ty vlastne hovoríš tým ľuďom, že ideme to zachrániť spolu. Ty motivuješ ľudí. Ide o jeden veľmi vynikajúci spevák, ktorý podľa mňa si zaslúži mať životný úspech v hudbe. A, nie A. A tak to moje A je... Ale ja ti učím, aby si robil iné A. Ja viem, že máš iné A. Ešte jednu. Chce nám pomôcť a chce nám, aby sme to urobili ako profesionáli. Ale keď spievaš, nežuj, nechaj si to len tam. Uvoľni toto. Keď to spieva, tak mám z toho pocit taký, že chcem skákať hore dole, že strašne si to užívam a mám pocit v sebe, že ma povzbudzuje. Tú pesničku musí niekde skončiť. Áno, ty cítiš, že musíš byť pán sveta na konci. Trošku sa pohnem už, konečne. Nebudem stáť v jednom mieste ako stacionárny bicykel, ale... A není tam jednoduchšie potom teda urobiť niečo na stage, na niečo vyskočiť? Je to alternatíve 1 500 000. Túto pesničku venujem tým ľuďom, ktorí stále chceli niečo dosiahnuť a nemajú na to odvahu. Tibor Ďurčík. Into the streets, we're coming down. Never sleep, never get tired. Thrill and feelings and burger lights. Turn it right up now, we'll never back down. Shoot down the skyline, watch you in prime time. Turn on the love now, listen up now. Turn on the love. Who's gonna say? Who's gonna bring the back to life? We've gotta make it tonight. We've gotta sail the world tonight. It's far from home, it's full of battle. What we dream is all that matter. You on the way, you now there. Turn it quite up now, we'll never back down. Shoot down the skyline, watch you the prime time. Turn on the love now, listen up now. Turn on the love. Who's gonna say?
Tibore, já velmi oceňuju tu show, ta byla úžasná teda, skutečně. To byla vaše nějaká spolupráce na tom, nebo to byl tvůj nápad, Celest? To bol spoločný nápad, celý môj tým, ale hlavne musíme poďakovať Miňovi. Miňovi, áno. Kereš, Miňo, náš choreograf. Prosím ho. Áno, Miňo, chcel by som ti to poďakovať až neskôr a všetkým dievčatám, takže ďakujem pekne. Opravdu, tanečnice fantastický, to bylo nádherný. Ty jsi zpíval sebevědomně. Průměrně. Já teď hodnotím o to, tak samozřejmě, až se k tomu dostaneš, tak můžeš říct svůj názor. Od minula se mi to líbilo rozhodně daleko víc. Čekal bych to možná jenom míň, ačkoliv, no, ty jediný si byl statický, rozumíš mi, a teď kolem tebe se dělo prostě ta omáčka, ale to jako, já jsem ti to sežral i s navijákem, mě to docela vlastně jako bavilo a vlastně potom, jak jsi sem vyskočil, tak si po sobě i utřel tady tu šlápotu, což já oceňuju a za to ti gratuluju. Hezký. Ďakujem ti, Andrej. Tibor, ja tiež u teba vidím pokrok, že konečne si sa trošku zbavil toho krču, že nerobíš ten úsmev na konci a aj som ti trochu aj verila, že čo spievaš. To, že si sa pohol v tom, že nestojíš a sa pohybuješ ten výskok, tak to ma očarilo doslova. To je veľký pokrok. A toľko dievčat, kde ste to zobrali? To potom chápem, že sa ti môže tak akože spievať, hej? S veľkou radosťou, keď toľko žien máš okolo seba. To sehnal Otto na svém fanklubu. Čo, Celest? Kde ste zobrali toľko dievčat? No, to on priťahuje sám, ako... Tibore, promiň, já jsem hrozně ignorant. Jak se čte to příjmení? Ďurčík nebo Gjurčík? Ďurčík. Ďurčík. Takže Ďurčíku, prosím tě, Maďare. To, jak jsi vyskočil tady na ten pult, mě zabilo. Já jsem si říkal, nejvíc statický muž, bojí se, zpívá, má tam, aby mu to pomohlo, zpívá průměrně, aby mu to pomohlo, jsou tam ty baletky, ale potom v druhé půlce písně se to rozsvítilo, ty jsi se rozeběhl, zřejmě podle mě i pod silou těch žen. Strašne pomaly rozpráva. Strašně si rozeběhnul se sem, teba normálně si nás tady konec, dobre, okej, ďakujem. Nech mě být. Stačí? The man has spoken. Tibor, aj keď s tebou neustále pracujem, furt ma prekvapuješ a toto vám veľmi milo prekvapilo, aj keď viem, že čo sa malo stať, vedela som, že tu prídeš. Tvoj hlas je neskutočný a ty vieš s tým strašne veľa robiť. A teraz si to dokázal vlastne, dúfam, aspoň mne určite, že vieš spievať hocičo a aj tebe to sedí, tebe to ide. Takže ja som úplne spokojná. Good job. Ďakujem ti, Celest. Tibor Ďurčík. Len toľko bolo reči ohľadom tých skvelých tanečníkov, ktorí si to mal, tak ja to uvedem na správnu mieru. Boli to tanečníci RDS Company z River Park Dance School a takisto z Jumbo Dance Studio. A chceš im veľmi poďakovať však. Áno, ešte raz vám, babi, veľmi pekne ďakujem a Miňo, ďakujem ti. Dobre, a ty si teda prišiel zachrániť svet a prosím ťa, na čom si prišiel? Stále akože mám dilemu, lebo ja som už pred tým divákom sa snažil prezradiť, čo nás čaká dnes v rámci rekvizít a toto, ako by Vieme, to čo by to malo byť, tak zemagula, časostroj, raketoplán, ale vyzerá to ako vajce, čo vyskočil spievajúci kuriatko. No, tak po Veľkej noci kúsok, tak v podstate akože Tibor z vajca. Mne sa najviac páčilo, ak všetci opisovali, že
že statický muž vyskočil na stôl. Ako väčšinou, keď vidíš chlapa na stole už, tak to so statikou nemá veľa spoločného. Je to akože dobrý žúr akurát tak. A dúfam, že aj toto teda bol. Tvoje štvorčíslie je... 9953. Hovorí statický Tibor Ďurčík.